A mne je jedna toho má. Daj mu pred ústa, on ti ju schmatne, aj s tou. No však čo spoješ sa umyť. Tak ty kokos mámča napríklad. Hoď mu ju. Napríklad kamoška mamina. Do stromu, bože. Tiež ale nejaký odbor, neviem čo, tam na školičke. Vieš, na pedagogickom odbore a mamča, čo bola Bystrici na škola, ktorý ona jej bola Čiže ja by som Ečko nedala, aj mi kamoška tak jej dala Ačko. Pálo, zeber mu jednu. Nebudeš. To je také, iba musíš oponecky posledať, že Pálo. Nejaké otázky máš? Ale tie otázky napíšeš. A mne je jedno, nech mi tam dajú hoďkoho. Hoď mu. Ja riešim, ktorú má výber. Ale to už máte pridelené. Aj bože, kríky všade. Ja si obhájim, že práve si hovorím. Donesem mu obidve. Hoci kto môže byť môj oponentný. Nechcú za niekým z nich. Tam si ešte chvíľku, čo si budem dať. Presne tak, treba triezvo uvažovať. Ja viem, čo som robila, viem, čo som chcela. Moje návrhy, to moje nápady, to ja viem. A darmo majú tam nejaké A druhú kde máš? obhájim, čo som chcela. Druhá kde je? Čo? Tak ja som si to... Ja sa to viem, čo som tam dala. Ja som mal robil, tak viem, čo to je. Nenechá sa. Kupuješ našej malej, čo to bude, ona. Ona, ale to je... To, čo sa týka tvojej firmy. Nemôžem ísť sama na stúval. Jaký úlovek. Vytočne budete toto riešiť. Nie, jedno moje, neviem riešiť nejaké Som rada, že si to do toho, nech si to oni vyšetrí. Pozriať ho obidvema. Čo si chcú robiť? Šikovný. 6 rokov? 6 rokov, to má 39. A toto čo? Dneska som si uzaprel poistku. Na 25 rokov. Aký to je? No taký divný proste, že... Čo píri, Gilko, ty kurva, ty tam... 39 a polovica z toho ide na poistku, polovica z toho ide proste do sporenia. A zomriem, tak rodičia dostanú ďalšie. Rýchlo treba, nie? 25 rokov sa mi nič nestane. Taký šťav salám. Kedy tam máš salám? Má salám. Ja tam mám ponekúpu salámu. Ráno som mu dával salámu. Čo som jedol ráno salámu, som si hovoril, že ročka tak Kajro prišiel ku mne a sadol si. A ja, že to čo, ty život nedeješ raz. Kedy, nechceš vodu? Po meste proste ono, že juhu, bongovať, vrieskať, opica. Na zdravie. Nebrieskam, takže že ono ja na zdravie. Ako nebrieskam za bieleho dňa. Brieskam už tak potme. Ja som to aj na brieskam za bieleho dňa. A oficiálne, že môžem aj hoci tu vidieť, je mi to úplne jedno, jej. Oni vedia. Ako som sa brieskal za bieleho dňa. To spraviť ako to prvom roku. Však jasne, oni vedia. Chodil som po pršej na brieskam? Už teraz magistr. Včera bola vnúčka, taká holandská fotografia. A Piko mi zagratulovali blog a od druhej rána som Piko ale ja som bol medzi tým vraj, že Piko, potom že ešte stalo do otvoreného kanála, čo som dal, že som zachytil nejako, na telefízmali som. Neviem vôbec, proste už veci ďalšie, neviem, čo tam bolo, zrazu.